Ahojte všetci, čaute, vítajte. Ako ste už videli, v dnešnom videjku zase bude nejaký nož. Čo iné by mohlo byť na našom kanáli, nie? No máme tu pred sebou značku Mauviel 1830 vážený. Táto značka nie je veľmi známa tým, že oni vyrábajú nejaké nože, ale oni väčšinou vyrábajú hrnce, pambice a tak ďalej, medené. Ale tentokrát na trh oni vydali, síce je to darčekový nož, ktorý vlastne ku nákupu nejakému, čo viete získať, ale tentokrát vám musím niečo ukázať, že tento kus a táto edícia im ozaj vyšla. Ako vidíte, máme tu pred sebou nôž, ktorý je zabalený v kartone. Lacné prevedenie balenia, ale veľmi dzivé a veľmi pekné. Tento nožiček, ktorý sa nám skrýva vo vnútri, obsahuje ešte aj chráničku na špičke, ale ináč je to prevedenie toho harmonikového ináč kartonu, to je ináč tiež zaujímavé, to som ešte nevidel, to je ešte dosť šalené. A si myslím, že keď máte nejakého milovníka, ktorý má rád nože a takéto balenia, tak určite ho to poteší, lebo inak tento nož som si zakúpil za 8 eur, ale originálna cena je 33. Ak preskočíte hranicu bez DPH 30 eur, tak viete získať tento nož. Samozrejme, ako všade tie nože, ktoré sú vlastne na body alebo podobne, ale tentokrát tento nož je pekný. Mne to trošičku pripomína nože od Santoku, vlastne tá celá značka, ako funguje Mauviel, vlastne trošičku značku Teskomu, pretože aj čo sa týka ocele, môže tam byť možno HRC 56 až 57. Nož obsahuje žľabky, tu na dole čo vidíte, dám vám bližšie. Tie žľaby, ako som spomínal v predošlých videách, sú presne na to, aby sa tam aj jedlo odlepilo potom, ako sa začne krájať, lebo sa tam vytvorí vzduch a ono ako náhle sa dostane na tú hranicu, tak vlastne či je to paradajka, hociaké ovocie, mäso, tak by sa to malo oddelovať z noža, od noža. Nož je perfektne prevedený na Santoku štýl, ktorý sa mi aj páči, pretože nož je síce na full tang z hore, vlastne z hora urobený na tzv. Full tangový, že komplet celá oceľ vlastne je tam súčasťou aj na rukoveti. Na rukoveti sa tu nachádza akaciové drevo vážený, ktoré potrebuje samozrejme nejakú tú starostlivosť neskôršie a to vám hneď aj poviem. Tento nož, ktorý sa tu nachádza pred nami, má tu na perfektné prevedenie, čo je ideál, čo mám rád, a to je, že nôž, rukoveť nie je úplne že prepojená rukoveť s fazetou, pretože fazeta je úplne samostatná jednotka, ktorá keď sa aj nabrúsi po XY krát, nevyskočí nám nič také, že by sme tu mali nejakú tú špičku teraz na stole, ktorú keď budeme buchať, nebude nám krájať po celej časti tohoto noža, ale iba len od nejakej úrovne, proste až po koniec. Nož, ktorý je tu pred nami, má peknú rukoveď, ako som spomínal, z akáciového dreva. Na zadnej strane sa nachádza logo, ich štítok, ako aj tu na boku. Nož je klasicky z nerezovej ocele, ale za tú cenu za 8 eur podľa mňa to je úplne že zadarmo. Poďme skontrolovať nož, aký je pod pôvodným výbrusom, ktorý mi prišiel nabrúsený. Aha, toto je asi to, čo by mal robiť asi každý, keď niečo prichádza na trh, tak takýmto štýlom pod uhlom 15 je nabrúsený tento nož, čo je ideál, a držať sa presne toho je presne tá logika, ktorú vám každému jednému z vás úplne že sa snažím vysvetľovať, že zbytočne veľmi nízky uhol, že dávať na jednu stranu 10 a na druhú stranu 10, lebo je to akože japonský nož, ale nie je to japonská oceľ, proste kvalitná, tak 15 na stranu, dokopy 30 vrcholový uhol. Časom, keď ho začíname umývať, pretierať s vodou, s handričkou, s hubkou, hocičím, kadečím už ľudia fakt, že umývajú svoje nože, tak časom sa začína drevená rukoveď púkať. Ale odporúčam vám, ak by strácalo úplne že farbu, tá rukoveď by strácala farbu, tak máte na to ľanový olej, ktorý viete zriediť, z toho sa vám potom vytvorí viac, a ako náhle sa vysuší na rukoveti ľanový olej, netreba tam namáčať veľmi veľa, tak použite túto, čo vidíte, nádobu so včelím voskom.
Čo sa týka čepele, všetkých nožov rôznych, nielen takýchto, ale iných nerezových nožov, aby ste obišli nejakú hrdzu, tak kameliový olej môžete úplne smelo nanášať na oceľ. Poďme tento nož, vážený, nabrúsiť, niečo ešte si o tom nožiku povedať a poďme odskúšať ostrosť. Ostaň so mnou. Nôž bol ostrý aj v pôvodnom stave, ale hovorím si, že ostrosti nikdy nie je dosť. Vážení, na jednu vec dávajte veľmi veľkú pozor, keď budete ostriť vaše nože, aj keď budete ukončovať vaše nože na zrkadlo pri kameňoch alebo brúsnych kotúčoch, nikdy už nedávajte nižšiu zornitosť, ako zornitosťou ste ukončovali na stroji či na brúsnych kameňoch, pretože vašu ostrosť opäť zničíte a vaše nože budú zase iba len tuké a tučie. Teraz taká dilema, či sa oplatí tento nožiček kúpiť za tie peniaze, alebo či sa neoplatí kúpiť. Ešte ku tomu, či tento nož je flexibilný, tak fakt menej ako ostatné nože. Na to, že je táto čepel tak dlhá, tak flexibilný až tak nie je, ale nie je ani až tak tvrdý nož. Čo sa týka ostrosti, čo sa každý jeden človek pýta odo mňa, že dokedy vydrží nož byť ostrým, tak je to na vás. Ako sa budete o nož starať, na čom budete sekať, krájať a aké denko si zvolíte. Ak sa vám, vážené videjko, páčilo a kebyže ste si chceli zakúpiť tento nož, tak do 36. sú ešte stále v akcii v Metre a prajem vám všetky nože ostré a krásny deň. Ahojte.